Ahojte všetci, vítajte pri mojom ďalšom videu. To video vzniklo na základe toho, že ste si odhlasovali na mojom Instagrame, že by ste radi videli unboxing látok, ktoré som si kúpila. Ako inšpirácia budú super, aj pre vás dúfam. U každej látke dám niekde tu vlastne moju inšpiráciu, ako si predstavujem nejaké výrobky vytvoriť z týchto látok. Tak poďme to otvoriť spolu. Ja to už vidím. Takže ako prvá látka v balíčku bola táto károvaná látka. Neprúži ani do jednej strany. Je to vianočná látka. Ja už mám asi približnú predstavu, že čo z nej chcem. Keďže už v minulom roku som chcela nejaké podobné šaty, tak by som veľmi rada si ušila už toho roku šaty a nielen na Vianoce, ale vlastne na zimu, nosiť k tomu vysoké podkolienky. Čo myslíte? Super, že? Ako druhá látka bola v balíčku tiež károvaná, ale čierno-biela. Ja vám vždycky dám tu, alebo tu neviem, kde sa to zmestí, vám dám aj popis, aká látka to presne je. Táto je károvaná a prúži do jednej strany. Vidíte? Tiež mám predstavu, že z nej ušijem asi nejaké šaty, alebo ju spojím s ešte jednou látkou, aby vznikla veľmi zaujímavá kombinácia. Uvidíme, pohrám sa s tým. Dám vám aj inšpiráciu niekde. A ako tretia bola v balíčku táto bavlnená látka s takými vyšitými guličkami. Ja som myslela, že sú čierne, ale oni sú také tmavomodré. Sú vlastne na látke priamo vyšité. Čakala som, aká bude táto látka, keďže som nevedela odhadnúť, aká veľmi priehľadná bude. Ale ako môžete vidieť, tak je dosť priehľadná. Vlastne vidno aj tie guličky vzadu. Tak ale na letnú blúzku alebo na nejaké šaty, sukňu bude úplne super, si myslím. Chcela som ju pôvodne skombinovať s touto károlátkou. Vám ukážem moju inšpiráciu. Ale keďže táto káro prúži a je taká pevnejšia, táto je bavlná taká jemnejšia, tak neviem, či sa bude dať kombinovať. To uvidíme. Možno sa s tým pohrám a uvidíme, že ako to dopadne. Takže ja som si vlastne kúpila tieto 3 látky. Budem rada, ak mi dáte do popisu, či sa vám páči niektorá z týchto látok, či by ste si ju kúpili a čo by ste z nej ušili. Kľudne mi do komentárov napíšte aj čo práve šijete, alebo čo by ste chceli najbližšie šiť. Budem veľmi rada aj za vaše nápady, postrehy. Takže u mňa tieto 3. Tak ja verím, že som vás inšpirovala látkami a verím, že sa vidíme čoskoro už pri ďalšom videu. Čaute!